Ahoj, ja som Focus a vítam vás u nového videa. Dneska tu máme Blameless. Dneska, vážení diváci, tu máme opäť ďalšiu hororovku, ktorou je Blameless. Mala by táto hra byť od jedného Čecha, ktorý túto hru vytvoril, takže veľmi sa na to teším. Takže kedysi dávno som bol architektom. Našim jobom je ako väčšinou plánovať nejaké tie veci, musím si to dať trošku tichšie, aby mi to tak nehučalo. Dobre, dám si to tichšie na sluchatkách. Čiže my sme v podstate ako keby architekt a zavolá nás nejaký zákazník, že budeme mu musieť s niečím pomôcť, s niečím helpnúť. A my tu vlastne budeme hovoriť ako ten náš príbeh, čo sa nám odohralo všetko. Čiže je to takýto starý barák obrovský. Čiže nás zatkli ako policajti. Toto všetko sa tam má nachádzať ako v tom baraku. Je tam obrovská garáž. But then I realized it was blood spilled on the floor. Všade tam bola krv na podlahách a dokonca aj na stenách. I turned to tell the man. That's when I saw his hand raised to hit me. He was holding a metal rod. A že nás niekto udrel. Before I could defend myself, he hit me in the head. I must have passed out. I don't know how long I was out. Neviem ani ako dlho som tam strávil. When I woke up. Stávaj, bracho, poďme na to. Ideme do roboty. Treba zarábať nejaké peniaze. Bez peniazy to není ono, aby sme mali na koláče. Enter. Pevne dúfam, že sa to nebude lagovať. A OK. Nachádzame sa už v nejakom priestore. Na podlahe vidím krv. Má to peknú grafiku na to, že to je free to play na Steame, tak je to akože docela fajn. Pekne to vyzerá, ako páči sa mi to. Aj tá grafika, aha, shiftom môžem šprintovať. Takže ako som si všimol, tak sú tu rôzne tehly pohádzané. Stena tu je ako zbúraná. Nejaké výpary idú z tej steny, alebo čo to je. A pozerám, že nedá sa tu dať bateročka, že by sme si tu mohli dať bateročku. C-čkom si môžem aj kvoknúť, čo je úplne super. Aha, môžem aj skákať dokonca ešte. Spacesom môžeme skákať. A okej, nachádza sa tu nejaké, nie že pačidlo, ale ten zverak, do čoho sa vždycky dávalo napríklad železo alebo drevo. Ten zvuk úplne milujem. Aha, keď to budem držať, tak sa to zacvakne. Pravým tlačidlom, keď to stisknem, tak ono sa to ako keby otvorí zase naspäť. Dá sa to teda zase naspäť. Ďalej sa tu nachádzajú klieštiky. Klieštikami môžeme prestrihnúť nejaký káblik elektrický. Zobereme tu kabel. Dáme do záľužne. Všade sa má krv. Aha, môžeme si to všimnúť. Môžeme sa pozrieť na tie jednotlivé časti. Fúha. Dosť veľké flaky ako krvi. Dobra. Čo je toto ďalej? Nokia! Oh, Nokia! To je Nokia. To je tá Nokia s Windows Phoneom. Hej. Nokia s Windows Phoneom. Rozbitý display. Nedá sa otačať tá Nokia? A, dá sa otačať. Ičkom môžeme otačať. Smash test. Aha, Ičkom máme dokonca inventár, čiže môžeme si jednotlivé predmety brať potom. Keď dám Ičko, tak akože mám ten inventár a jednotlivé predmety môžem aj skovať a tak ďalej. Dobre, takže ideme sa pozrieť ešte, či tu náhodou niečo nenájdeme. Spravíme takú halus, že ideme sa sem pozrieť, či tu náhodou niečo nebude. Škoda, že baterku tu nemám. Ja vždy milujem vo všetkých hororovkách, keď mám baterku. Pretože s baterkou to je o dosť lepšie. Nie, že by som sa bál bez tej baterky, ale tak aspoň budem lepšie vidieť, keď mám baterku. A konečne som to zobral. Konečne som zobral tú palicu. A ono sa to vlastne nachádzajú sa všade tie otázniky. Podľa tých otázníkov sa mám akože riadiť. Takže teraz sa mi vlastne otvorila taká pivnica, môžeme to nazvať. Takže kráčame hore schodami. Dúfam, že tam nič nevyskočí. A, okej.
Dobre. Prečo idem dole? Ja chcem ísť hore. Shit, it's dark. OK, je tu tma. Milujem tmu. C-čkom si môžem ako kvoknúť. Chce sa mi kichnúť. Ja, bože. Dobre, takže kráčame momentálne v povali. O, čo to bolo za zvuk? What the hell was that? There we go. OK. Dobre, takže popozeráme sa tu, či tu náhodou niečo nebude. Ako pozerám, nič tam není. Wow, skočili sme. OK. Čo sa tu ďalej nachádza? Bečko. Čo to je? Naše bečko sa tu nachádza. OK, dámy a páni, nachádza sa tu peňaženka, v ktorej sú dokonca kreditné karty a my sa ideme pozrieť na tie kreditné karty. Library card. Karta do knižnice. OK. Čiže to bude asi taká, by som nazval... vyskúšame to niečo spraviť. Wow! Toto mi úplne príde, keď som ešte chodil do práce. Pracoval som s Molitanom. Tak som sa vozil na takomto paleťaku. Vždycky som sa jednou nohou odrazil. A na ďalšej nohe som... stál na tom paleťaku a strašne dobre som sa vozil. Lenže najhoršie, čo sa mi stalo, že som si napríklad prešiel po prstoch tým paleťakom. Takže to bolo fakt, že ako hrozné. Neskúšajte to nikdy. Neodporúčam vám to. Voziť sa na paleťaku, lebo sa vám môže niečo zle stať. Takže nachádza sa tu ďalšia tmavá miestnosť. Je tu záchodík. Vecko. Ďalšia miestnosť je osvetlená, ako pozerám. Sú tu nejaké žlté súdy. A možno, že dvere nie sú otvorené. OK, máme tu kombinačky, poďme tam. Vyskúšame to prestrihnúť. Snáď to pôjde. Možno, že touto palicou to môžem vylomiť. Tou palicou, podľa mňa. Tak asi nič. OK, máme dokonca aj nejaký šrob. Dáme to dole, OK. A teraz? OK, už to tam ide. No a čo sa teraz stane? Teraz keď to dám hore? To sa prepadne? Povalia? Á, nie, spadlo tam nejaké železo. A tým železom si otvoríme tieto dvere zrejme. Že ako keby to drevo vylomíme. Á, OK. Okidoki, to sa mi ľubí. Ďalšie drevo. Takto sa mi to ľúbi, takto. Nice, vyskúšame tie dvere otvoriť. Wow, všade sama tma. Here we go. Všade sama tma, nachádzame sa niekde v zadnej časti baraku. Shit. Nezožerieš ma, pravda, nezožerieš ma. A teraz na mňa niečo vyskočí. Fuj, tá hnusná tma. Prečo tu je všade sama tma? Ale som sa zlákol toho svetla. Bečko, čiže sa nám to aj zrejme savelo. Vždycky sa nám to bečko akože ukáže, že sa to savene. Nachádza sa tu elektrina. Takže budeme musieť sa ísť pozrieť dole. Mne sa páčia máme miestnosti. Náhodou, dole pod schodami nič, žiadna baterka, nemysleli na nás, na bateročku. OK, otvorili sa ďalšie dvere a nachádzame sa momentálne na dvore. Final outhouse, čiže je to ako keby posledná časť celého baraku. Nachádza sa tu dokonca aj miešačka na cementík. Môžeme zarobiť nejakú stenu a môžeme spraviť maltu, ale tu je ako veľa bordelu. Keby som architekt, nemal by som určite takýto bordel. Dark rooms. Asi, že dark room, ty vole, si idiot. Jasné, že keď vidím, že to je tmavá miestnosť, a on mi povie, že dark room, vážne? Nie je tu svetlo? Mohlo by to byť svetlo. Haló? Ja chcem svetlo.
Je tu ešte dokonca nejaký... Everything always locked. A, okej, okay, svetlo. Ale ja potrebujem celé tu zažať proste, lebo nič nevidím. Vyskúšame sa pozrieť ešte sem, tu som nebol. Locked, locked. Uzamknuté, wow, super. Takže jedine, že by sme sa išli pozrieť zase naspäť. Sem. Tuto to vyskúšame zapať. A, svetlo už svieti, okej. Okay. Svetlo nám svieti. Tam sú nohy, vidím dobre. Čo to je? Wow! Oh, je tu mŕtvola, máme tu trošku rušno, dámy a páni. She's dead. Na kľúče? Oh, dobre, máme tu ešte aj nejaký odkaz. Je tam odkaz, like water. Čiže odkaz po tom, čo sa niečo stalo. Kľúče, tomu ver, tie berem hneď. A dokonca ešte sa ideme pozrieť sem, čo tu má. Dust. Je od prachu, hej no. Bude tu asi už dlhšiu dobu. Čo je toto? Baterka? Aj to svieti? Á, jasné, Jožko konečne vie uvažovať. Jožko trošku uvažuj. Wow, čo to je, nejaký duch? To čo bol nejaký duch, alebo kto? Prečo stále držím baterku v ruke? Ani mi nesvieti. Tu sa nachádza... rebrík, ten môžem zobrať. Ten mi hneď aj označilo. Už len nájsť niekde zvyšnú časť, kde bude chýbať rebrík. A tu nám chýba rebrík. Takže zoberiem ho z tej garáže a dám ho hore na ten rebrík. A teraz by sme mali ísť hore. OK. Pekne pomaličky. Opatrne. Opatrne, aby sme nespadli. Neviem, tá baterka ani nesvieti, lebo nemám ako do toho baterky. Ja mám do baterky baterky. Wow, takže toto sa nachádza akože už za domom. Toto už je celá hra, čo som celé prešiel. Zoskočíme dole. Pôjdeme opatrne. Wow, čo to je? Čo to je? Nie, prosím vás. Pán Jožko Mrkvička ožil, prosím vás, nehajte ma. Jau. Prečo ma buchol? Však ja som mu nezobral žiadny koláčik. Palicou. A ďalej môžem ísť. Wow! Nie, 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 prosím, prosím, prosím! Jožko Mrkvička, nehaj ma, prosím ťa! Oh, wow! Rýchlo, Jožko Mrkvička, utekaj! Pani policajti, on ma chce buchnúť tou palicou! Kde zmizol? Veď ja som architekt, on ma chcel buchnúť tou palicou! Prečo ma chcete zatknúť? Ja som nič nespravil, ja som úplne dobrý človek. Ale za čo? Nič som neurobil. Takže ma zatkli. Super. This is what happened. He was chasing me with a rod in his hand. He must have hidden. Či to náhodou nebola nejaká pasca narafičená na mňa ako? Mr. Malcolm, we searched the yard thoroughly and didn't find any evidence suggesting there was another man. No, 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 no. He was there. He was the owner who called me. The former. Že bola to asi pasca narafičená na mňa. OK, takže to je všetko, dámy a páni. Václav Hudec. Takže týmto mi to bolo z mojej strany všetko. Ak by ste chceli viac takýchto podobných hororových hier, tak rozhodne smeš do like button. A pokiaľ si na toto video natrafil poprvýkrát, zaujala ťa moja tvorba, páči sa ti, rozhodne sa nezabudni prihlásiť na odber, nezabudni zakliknúť zvonček, aby ti už žiadne podobné video neuniklo. A keď nemáš follow na Instagrame, tak mi nezabudni plesknúť follow na Instagram, volá sa tam Focus_TV a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a ahojte. Čaute.